Je pondelok 30. maj, začínajú televízne správy po slovensky. Prezident Srbska Aleksandar Vučić dnes povedal, že hovoril so šéfom Ruska s Putinom a dohodol s ním výhodné podmienky na dovoz plynu z Ruska, pričom pre Srbsko ostane platná cena, ktorá je založená na 100% formule nafty. Formula teda ostane rovnaká a cena bude pre Srbsko veľmi výhodná. Správkyňa portálu Energie Balkána Jelica Putnikovičová vysvetlila, že táto formula zabezpečuje, že nebudeme platiť za plyn podľa aktuálnej ceny na trhu, ale sledovať sa bude cena nafty a z aktuálneho priemeru, kedy sa určuje cena plynu, sa vezme cena spred 9 mesiacov, dodala Putnikovičová. Podľa ministerky baníctva a energetiky Zorany Michajlovičovej je táto dohoda veľmi upokojujúca, lebo zabezpečí bezpečnosť Srbska počas zimy a pokračovať bude aj hospodársky rast, ktorý nie je možný bez stability v zásobovaní plynom. Prezident Aleksandar Vučić zajtra zloží prísahu v Národnom parlamente pri prebraní druhého prezidentského mandátu. Mimoriadne zasadnutie z toho dôvodu začína o 11. hodine. Zasadnutie zvolal predseda parlamentu Ivica Dačić na základe článku 114 ústavy Srbska. Po zasadnutí Vučić zloží prezidentský sľub a prihovorí sa poslancom a oficiálnym hosťom. Premiérka Ana Brnabičová sa dnes v Belehrade vo vláde Srbska stretla s predstaviteľmi syndikátu Fiat. Stretnutie začalo krátko po obede a prítomní tu boli aj ministerka práce Daria Kisičová, ministerka hospodárstva Andelka Atanaskovičová, predstavitelia ministerstva financií a primátor Kragujevca Nikola Dašić. Pracovníci firmy Fiat chceli štrajkovať 26. mája, ale protest zatiaľ odložili práve kvôli plánovanému stretnutiu syndikátu Fiatu s predstaviteľmi vlády, kde mali dohodnúť podmienky do budúcnosti, čo sa týka osudu zamestnancov Fiatu. S terajšími podmienkami pracovníci nie sú spokojní. Žiadame, aby sa štát nesprával ako sprostredkovateľ, ale ako jeden z majiteľov, ktorý investuje peniaze a v súlade s tým si váži práva zamestnancov, čiže občanov tejto krajiny. Vyhlásili zo syndikátu spoločnosti Fiat. Vučić prisľúbil, že ak niekto vo Fiate kvôli nevýhodným podmienkam stratí prácu, dostane lepšie miesto v novej nemeckej firme, ktorá tam plánuje svoju prevádzku. Andelka Josifovský, najlepšia mladá huslistka Srbska, odohrala svoj koncert pred staropazovským publikom v nedeľu v predsále divadla. Zahrala diela Jägera, Schumana, Hofmeistera či Prokofieva. Bol to jeden z jej posledných koncertov pred odchodom na prestížnu akadémiu Menuchin vo Švajčiarsku. Vystupovala v doprovode klavíra, na ktorom hrala jej mama Smiľa Josifovský a v prídavku sa k nej pridali aj jej otec, profesor Marko Josifovský a Ľubinko Lazič, ktorý je riaditeľom hudobnej školy vo Vojke a žiaci tejto školy mali pred spomínaným koncertom huslistky v rovnakom priestore svoju verejnú hodinu. Zo 7 skupín zo staropazovskej obce, ktoré sa včera v Báčkej Topole zúčastnili na 60. ročníku hudobného festivalu detí Vojvodiny, až 6 z nich získalo zlaté medaily. V kategórii starších detí zlato získal kultúrno-omelecký spolok Izvor zo Starých Bánoviec, slovenský kultúrno-omelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka Stará Pazova, kultúrno-omelecký spolok Branko Radičevič Nové Bánovce, ktorí dostali aj špeciálnu cenu za kroj, a ešte kultúrno-omelecký spolok Branko Radičevič zo Starej Pazovy, ktorí sa prebojovali na najvyššiu republikovú úroveň. Republikové kolo sa bude konať 11. júna v Batočine. V mladšej kategórii zlato získali mládežnícky kultúrno-umelecký spolok Svätý Sáva Nová Pazova a kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič Stará Pazova. Striebro z tej mladšej skupiny patrí kultúrno-umeleckému spolku Gajny z Vojky. Včera sa v Bánovciach Dunaj konalo tradičné podujatie Srému srdcu, na ktorom bola predstavená kultúra a tradície Sriemu prostredníctvom tancov, piesne a hudby a tiež aj vďaka sriemskej kuchyni. Medzi vystavovateľmi bolo 20 združení žien, včelári, vinári a výrobcovia mesových výrobkov. Na súťaži si za najlepšiu sladkú kýfličku prvé miesto odniesli ženy zo staropazovského združenia žien Hrdinu Janka Čmelíka a najlepšiu slanú kýfľu
nemali ženy zo združenia Sara zo Starých Bánoviec. Porota vyhodnotila za najkrajší stánok ten, ktoré pripravilo združenie občanov Ruzmarín z Golubiniec. Návštevníci si mohli vychutnať nielen pohľady na krásne stánky, ale ochutnali aj domáce koláče podľa starých receptov, výborné vína, pochúčky od včelárov či sriemske klobásy. Podujatie sa konalo s podporou miestneho spoločenstva Nové Bánovce a pod generálnou záštitou obce Stará Pazova. Cez víkend sa v Novej Pazove konal 15. ročník Medzinárodného festivalu detského folklóru Razigra na mladosť, ktorý v piatok otvoril riaditeľ podujatia Goran Krkobabič. Medzi prítomnými bola aj predsedníčka miestneho spoločenstva Stará Pazova Nataša Mitičová, predstavitelia miestneho spoločenstva Nová Pazova a ďalší početní hostia aj návštevníci. Okrem súborov zo Srbska, konkrétne z Novej Pazovy Čáčka, Šapca, Sriemskych Karloviec, v Recoa vystúpili aj hostia zo zahraničia z Republiky Srbskej, Čiernej hory, Bulharska, Chorvátska a Severného Macedónska. Dážď v sobotu znemožnil, aby sa konalo plánované defilé po centre Novej Pazovy, ale koncerty sa konali v športovej hale, kde sa pripojili ďalšie dva súbory z Brčkok a Bratunca. V nedeľu sa vystupovalo na Fruškej hore a cieľom festivalu je poukázať na bohatstvo ľudových tradícií, rôznorodosť krojov, tancov a piesní a nadviazať aj nové kontakty, nové priateľstvá. Novopazovský festival je jedným z dvoch detských festivalov v Srbsku, ktoré sa konajú pod krídlami Medzinárodnej rady organizátorov festivalov folklóru a tradičnej kultúry pri UNESCO, čo je organizácia na ochranu nehmotného bohatstva. Organizátorom festivalu bol kultúrno-umelecký spolok Mladosť a generálnym zastrešovateľom obec Stará Pazova. Predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakotošová a senior sriemsky staropazovský farár Igor Feldy sa v sobotu v Selenči v chráme Božom zúčastnili na slávnostnom čine inštalácie velebného pána farára Miroslava Poničana, ktorého inštaloval biskup Jaroslav Javorník. Predsedníčka Lakotošová vo svojom príhovore vyzdvihla prepojenosť inštitúcií reprezentujúcich Slovákov v Srbsku, vzájomnú spolupatričnosť medzi cirkvami a prepojenosť Národnostnej rady Matice slovenskej a Slovenskej evanjelickej cirkvi, ktorí spolu pôsobia v snahe o zachovanie národnostnej identity tunajších Slovákov v Srbsku. Od 2. do 7. júna v Belehrade v Galérii 73 budú prebiehať Dni slovenskej kultúry. Viacdňové podujatie začne vernisážou obrazov s názvom Umelecká beseda slovenská pri príležitosti storočnice od vzniku. Bude to 2. júna o 19. hodine. Z ďalších programov spomenieme výstavu Nezabudnime umeleckých diel sklára Jána Zoričáka či hudobno-literárny večierok umelcov z Banskej Bystrice. Tak ako dnes aj zajtra sa v kine v Starej Pazove budú premietať dva filmy o 18. hodine. Je to 100-minútová americká animovaná komédia pre deti Loši momci. O 20. hodine film pre starších Top Gun v hlavnej úlohe s Tomom Cruiseom. Vstupné do kina je 350 dinárov. Spolok pre afirmáciu invalidov Fénix Stará Pazova po dlhšej pauze bude opäť organizovať svoje stretnutia s priateľmi. Najbližšie pôjde o ich 108. kamarátenie, kde špeciálnym hosťom bude Danka Stojilkovičová, estrádna umelkyňa a bude to zajtra o 18. hodine v priestoroch klubu pre denný pobyt v Staropazovskom parku. Ženská seniorská volejbalová reprezentácia Srbska včera odcestovala do Ankary, kde odohrajú prvý súťažný týždeň 4. ligy národov 2022. Medzi 14 vybranými na zozname prvého trénera seniorskej ženskej reprezentácie Srbska Daniela Santarelia je aj talentovaná Jovana Zelenovičová, najmladšia hráčka staropazovského volejbalového klubu Jednota. Pre Jednotu, ale aj pre samotnú volejbalistku je to veľký úspech. Má len 17 rokov a bude zastupovať našu krajinu na dôležitej súťaži. V Jednote hrá na pozícii korektora a v minulej sezóne sa výrazne pričinila o dobré výsledky klubu. Srbsko si v rámci Ligy národov zahrá najprv proti Belgicku, potom bude súperom Thajsko, Bulharsko a Holandsko. Všetky zápasy budú mať priamy prenos na televízii Sport Klub.
V 29. kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina o Mladinac v Odžakoch zdolal Textilac 4-2. Jednota Vádoriáne prehrala s Tisou 0-2 a Fénix 1995 prehral na domácom teréne s Hajdukom 1-3. V 29. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Dunaj v Novom Sade prehral 0-2, Podunavac z Verdevíku zdolal Slogu 3-0 a zápas medzi Radničkým Nová Pazova a Šídom skončil v prospech našich hráčov 5-4. Sriemska liga Sremac vo Vojke vyhral nad Slogou z Vogňa 1-0 a Jadran v Golubinciach zvíťazil nad Vitojevcami 3-0. V utorok oblačno, ráno možné slnečné intervaly, počas dňa prevaha oblakov a k večeru dážď. Teploty sa budú pohybovať od 14 do maximálnych 26 stupňov a slabý vietor bude mať premenlivý smer. Dnes Ferdinand, zajtra Blahoslava a Ivona. To sú meninové mená a blahoželáme. A meninová rubrika zatvára pondelkové televízne správy. Dovidenia zajtra.